Čaute ľudia, moje meno je DJ Norris a ja vás vítam u mojom prvom diele na túto hru Minecraft. Ja som na jednom serveri, volá sa Epic Space. Vlastne bol to Papalukyho server a teraz ho prevzal do Trimos, lebo Papaluky neviem čo sa stalo. No a tento server má výhodu, že môžete byť aniel, vlkodlák, dáke príšery, lovec, čarodejníc a tak. No a ja som si vybral aniela a jedna z výhod je to, že je odolný voči pádom. Čo je tiež dobré, potom ešte sa mu doplňuje energia plávaním vo vode. No, neviem, či sa doplní. A, teraz sa doplnila. Tak, vidíte. Power, počkať. Hop. Power 4250 plus 50. Swimming in water. Tak, to je tiež výhoda. A v dnešnom diele si postavíme farmu. Ja už mám trošku na Cow Spidery. Ja už mám trošku rozrobenú, len bratranec tam chce pistóny, tak tam bude mať pistóny. Tak, skočíme dole. No a ešte jedna výhoda je, že máte napríklad drop takého iba tých normálnych zvierat. Fuck. Máte taký drop napríklad neviem, prasata, kliknete na zem lavím a spavne sa vám prasa, ubere vám to 1000 energie, ale zostane vám vlastne to mäsko. Tak je to aj s obsami, keď neveríte, ja vám to ukážem. No, tak. Fuck. Nemá to také lagy? Som vlastne čkať, som andiel. Neviem, čo je to. USN help. Som na list, klas. USN power. Aha, ja mám málo energie, takže preto potrebujem ja 5. Jak sa tomu... koľko je to? 5000. Tak. Tu je moja farmička a môjho bratranca. Počkať. Tak, toto musíme upraviť. Ja to chcem mať krásne a on nie, lebo je čúrák. Tak. Toto môžem dať dole. Toto dáme sem. No, takže... Ja som zabudol na jednu zásadnú vec a to sú cedulky. Počkať, ja ešte urobím jedno nastavenie. Nastavenie hry na servery. Šírka. Neviem, čo to urobilo. Šírka 320 pixelov a to je toto. Tak ja si dám 180 nepriehľadnosť. Hotovo. Aby som nevidel ten sprostý chat. Chcel som cedule. Cedule, chodule. Len či to ja zvládnem postaviť. Raz sa mi to podarilo. No ale kto vie. Tak, ideme naspäť tam. Shit, fuck. Ja si tam asi nastavím set home a budem sa partovať cez rezidenciu. Ale to radšej nie. Dobre, máme iba 11 minút, dúfam, že to stihnem, neviem, či to bude na 2 diely alebo tak, ale v každom prípade ja možno, že urobím timelapse.
kto vie. Nechce sa mi robiť timelapse. Prišiel nás navštíviť náš starý kamarát zombík. Aby som sa mohol nájsť. Hamky, hamiky, hamiky, ham. Zemiačky sú zdravé. Tak, hop. Čakať. Takže chceme, aby pavúci išli semka do tejto vyhradenej miestnosti. Kde vlastne do prčic. Sem, keď prídu, trošku lagnutá voda. Keď sem prídu, chcem, aby sa tu by ich pistón automaticky dal dole a tak. No takže ja toto musím dať. Tieto cedule musím použiť jedno na miesto kosti. Fuck. Takže jedna cedulka, druhá cedulka. No a som zvedavý, či to takto pôjde, ale mne sa zdá, že asi nie. Potom urobím inak. Takto nie. Takže ideme ten druhý plán. Sice ten bude trošku zložitý. No a to bude také isté. Ja sa v tomto moc nevyznám v týchto farmičkách. Plán B. Zoberiem si vodu. Tak. Ja chcem, aby mi voda išla a tiekla mi sem. Tak. No tak teraz to už pôjde. Teraz pôjdeme sem. No sem až nie. Celú dúrku dáme sem. Počkať, ale nie. To je zlá. Jedno to musím ešte predĺžiť. Takto. Ešte o jedno. Tak vodu dáme sem. Neviem, tak... Fuck. Mama dosť chyba 7. No... shit, teraz mi došla voda. To je bežné u mňa. Hop. Ešte, že je tu ten neobmedzený zdroj vody. Čo by sme bez neho robili? Tak. Teraz chcem, aby to išlo sem hore. Takže, neviem, železo, to sa zíde. Nie, že by som bol racista. Fuck. Ja by som... tu je to. Kde som? V akej zazrici? Doriti. Ja viem, že vy teraz nič nevidíte, ale ja potrebujem nájsť povrch. Tu je druhá chodba, tú, ktorú my nechceme. Do prčic. Keby ste chceli vedieť, čo to tak vrčí, tak to je chladiaca doska, nad ktorou je láva. Doriti. Fuck. Ja neviem, kde pomôcť. Doriti.
počkať, ale ja ten povrch potrebujem. Tak čo sem? No, tu by to mohlo byť. Tak, počkaj, toto by som mohol odstrániť. No, toto môžem vypnúť. Ne. Takže takto. Takže tu pôjde voda, ale počkaj, ja tu musím dať ešte cedulu. Cedulu chodulu. Keďže pavúci skáču a ja neviem, čo mám teraz spraviť. Musím zadržať túto vodu. Tuto ďalšiu cedulku. Nie. Tu musím dať za sem, aby mi voda nevytiekla a ja potrebujem. Takže. Ako pavúk. Tak. Potom pôjde zasa cedulka. Nie, a tu keď prídu, počkaj, tu už, tak vlastne tu budú dva pistóny. Kde ste? Tu budú dva pistóny. Ja neviem ani, čo to robím teraz za XP farmu. Neviem, či bude vôbec funkčná. Takže tu budem potrebovať dva tieto redstone repeatery. Fuck. Tak, to... Ja som to robil zle, lebo potom ja by som ich mal dať na jednu ranu. Takže to som nedomyslel. No, ja asi budem pomaly končiť, lebo čas mi nevychádza. Takže my sa uvidíme u ďalšieho dielu a zatiaľ čau.